Čiže PT, hviezdička PT, a logický OR rovná sa PT dvoj TV, hviezdička PT, XOR rovná sa PT Ko. A k tomu dobre rozumiem, tak hodnoty PT sú nejaké 0 a 1. Keď sa mi zapisuje do PT, čo v znamení znamená PTE? Je to z funkcie UVM -ko z minulého semináru. Správne. Čiže sú tu dve otázky, že jednak aké sú hodnoty PT a keď sa mi zapisuje do PT, čo, čo znamená, asi čo znamená hviezdička PT? Myslím, že to je asi otázka skôr na cečkovskú syntax, tak poďme sa najskôr pozrieť na uh, ten, tú prvú otázku. Mám tu seminár otvorený, takže mal by som tam mať uložené, čo som robil. No a to bol súbor, ak sa nemýlim, to bolo UVMK, to muselo byť VM, ako virtuálna pamäť. No a tuto to je, že? Toto som robil. A, takže najskôr, že čo sú tie hodnoty? No my sme si vlastne tu PTK aj definovali, nie? a že, že, čo to je. Čiže uh, je to vlastne, no, či to je 0,1 a, uh, uh, je to jednotka, ale všeli ako posunutá. Čiže napríklad PT valid je čisto jednotka, lebo tá nie je posunutá. To je jednotka posunutá uh, doľava o 0 bitov. Uh, tu potom máme jednotku, napríklad PT to je jednotka posunutá o jeden bit doľava. Takže to bude koľko? To bude 10 binárne a to je dvojka. Potom PT2TV máme jednotku posunutá, posunutú o 2 bity doľava, no a to je 100 binárne a to je štvorka, ak sa nemýlim jednotka posunutá o 3 bity dodáva to je zase osmička 2/3. Sa to dá tiež uh, povedať. Čiže uh, tie PT flagy alebo príznaky sú uh, mocniny dvojky. Čiže je to nejaké číslo binárne, ktoré obsahuje iba jednu jednotku práve na jednom mieste. Tým príznakom potom tie príznaky môžeme spolu spájať do jednej premennej, do jedného čísla a tým že je nejaký byť nastavený napríklad že že bit s indexom 8 je nastavený, tak to znamená, že pre, te, pre tú danú PTE platí pre tú, pre tú stránku, že to je PTK, copy on write. Čiže sú to binárne čísla s jednou jednotkou nastavenou a, a že ako sa používajú, tak... A, keď chcete pridať nejaký príznak, tak robíte logický súčet, čiže OR. Keď chcete uh, nejaký príznak prevrátiť, robíte XOR. Ak by ste chceli niečo vynulovať, tak by ste napríklad robili END s nulou na tom mieste, čo chcete vynulovať a všetky ostatné byty by boli jednotky. Teraz druhá otázka bola, že... Uh, čo je tá hviezdička PTE a to je vlastne a prístup na dáta, na ktoré ukazuje PTE, čiže je to dereferencovaný smerník. Bo PTE je smerník, tuto to hore vidno, je to smerník na PTT, pričom PTT bude nejaké číslo, hej, 64 bitové, čo je to smerník na nejaké číslo a tým, že Uh, tam dám tú vizdičku, tak tým hovorím, že chcem upraviť uh, to číslo na tej adrese. Že nechcem upraviť ten smerník, lebo keby to bolo takto, tak upravujem ten smerník, tú adresu, ale ja chcem uh, upraviť to, na čo ukazuje ten smerník. Tie dáta, ten záznam. O no ten PT, to je smerník na ten záznam v tej tabuľke a tak to ho upravujem. Tretí bod z úlohy Copy on Write. Hmm, tretí bod, toto, hej. A tie, tie, to počítanie referencií, myslíte? A, tam to bolo všetko napísané, nie? No čo konkrétne, lebo tu bolo strašne veľa toho popísaného. Urobili ste si to počítadlo, správne ste to použili, lebo jedna vec je urobiť to počítadlo správne a potom ďalšia vec je správne zavolať tie funkcie z rozličných miest, napríklad keď robíte to, ten copy on write, no keď robíte samotný ten fork, tak treba zvýšiť to počítadlo, lebo stránky budú používané z dvoch rôznych procesov, keď budete robiť potom ten copy on write, tak zase... A treba to počítadlo znížiť na tej stránke, ktorú kopírujete. To sú tie dve také základné miesta, na ktoré som si teraz spomenul. No, čiže jedna vec je použitie, jedna vec je implementácia toho počítania. Tak teraz ja sa pýtam, že... Že, že čo z toho nebolo jasné alebo na čo... čo treba povedať vlastne k tomu, lebo tuto toho bolo dosť popísané, takže nechcem zase opakovať všetko, čo je tam napísané. Takže čo nebolo jasné? Aha, ja len som zaseknutý. No a kde ste zaseknutí? To potrebujeme vedieť. Či rovno na začiatku? Lebo tak niečo ste museli urobiť asi. Na začiatku? OK. No a či sa nič nepodarilo urobiť? Neviem sa zatiaľ pohnúť ďalej. No, myslím, že to počítadlo referencií je tu naprogramované. Takže ako aj pán prednášajúci sa pýta, že, že či je niekde chyba v tých kódoch, alebo by sme videli aj chat. Tak dajte nám vedieť, že či tam je nejaká chyba, ale je to ako, je to tu všetko napísané, takže Uh, potrebujete mať, ako je to tu napísané, teda zakreslené trošku nižšie. Nie je chyba. No dobre, tak ja to nejako tak z, zbežne poviem, že čo treba urobiť. A uh, treba si najskôr skopírovať tento riadok, pridať do štruktúry kamen, Takže potrebujete mať nejaké pole, do ktorého si budete ukladať tie počty stránok, ktoré sa používajú. Takže toto si tam treba nakopírovať, to bude to pole CNTRF. To znamená, že každá položka toho poda bude 1,64-bitový Unsigned Integer. A do ktorého budete mať zapísané pre každú stránku, ktorú, ktorú existuje a počet použití, počet referencií, ktoré aktuálne ju používajú. Čiže to pole dáte úplne na začiatok tých voľných stránok, tuto končí niekde pamäť jadra, zaokrúhlite si to nahor, aby ste tam mali to pole a potom tu bude to pole uložené a zvyšné stránky bude, budete dávať, bude rozdávať alokátor pri alokáciách kalok. No a čiže to samotné, samotná alokácia toho pole je tu, čiže zase toto si treba skopírovať do funkcie kinit Tuto ako som spomínal to zaokrúhlenie konca uh, priestoru jadra, potom treba si nejakým spôsobom vypočítať, že koľko tých uh, voľných stránok je, uh, vidíme, že uh, tu je to v tom Fury v tom RANGE od, do fistop. Pozor na to, že sa mení prvý argument volania funkcie free range. Uh, pripomína pán prednášajúci, pozrieme sa na to za chvíľu. Uh, čiže tu je ten fistop a do toho poda kamen ref zapíšete jednotku, čiže uh, ako keby celá pamäť bola využitá, čiže každú jednu stránku nastavíte, že Uh, je použitá. Uh, tu je tá iniciácia zámku, no a pozrime sa, že čo to tam je. A uh, čiže tuto bol pôvodne end, pretože to sme rozumeli ako uh, ten koniec jadra, kde sme mohli potom mať voľnú pamäť, ktorú potom používal alokátor fyzických stránok, rámcov. No a Tuto to musíme posunúť o o toľko frameov koľko sme použili, čiže CNTRF to je ten začiatok, toho nášho poda frames je počet rámcov, ktoré existujú a čiže až od tohoto miesta môžeme alokovať pamäť, čiže toto už je nami využité na ten alokátor rámcov. Čiže opäť toto treba skopírovať, vložiť to tam. A, no a potom máme nejaký makro vzorček na a, vypočítanie a, indexu do tohoto poľa. Čiže v tom poli CNTRF máte od indexu 0 až po nejakú tú poslednú stránku, ktorá je na konci. Čiže to, toto je z nulou, toto je koniec, čiže každá tá jedna stránka má má svoj index. A tu toto máme, ako je to vypočítané, čiže táto fyzická adresa. Toto je samozrejme makro na výpočet z adresy, ktorá ukazuje na začiatok toho rámca. Čiže musíte to už mať vopred zaokrúhlené. Ak si chcete možno ušetriť zo pár, teda ak si chcete ušetriť ešte jedno volanie na zaokrúhlenie, tak aj túto adresu môžete zaokrúhliť. No a potom tá daná adresa odpočíta sa od nej. Zaokrúhlený koniec jadra nahor, čiže vlastne počítame, že kde sa tá stránka nachádza, tak dajme tomu, ak by som bol tu, minus end, takže dostanem zaokrúhlený nahor, čiže dostanem túto vzdialenosť a tú vzdialenosť potom vydelím veľkosťou stránky, čiže už mi to dá presný počet stránok, ktoré je tam medzi tým. Takže potom to číslo môžem použiť, použiť na indexovanie do toho môjho poľa referencií. Že to makro si tam treba dať. No a potom treba mať nejaké funkcie na inkrementáciu, dekrementáciu a zase tam nie je zložité, už so zámkami sme dnes robili, čiže treba zamknúť zámok, treba... Uh, sa pozrieť, no toto je konkrétne dekrementácia, tam uh, uh, tuto je ešte kontrola uh, že či uh, to kleslo na nulu, čo by sa v tomto prípade nemalo stať a uh, tu ešte vraciame aktuálny počet, lebo to je celkom dobre využiteľné z funkcie k-free, lebo z nej potom budete môcť uh, zavolať uh, túto dekrementáciu, vlastne tam by ste to mali aj volať a k-free bude uh, dialokovať tú stránku až keď to počítadlo klesne na 0. Čiže ak zavoláte tú funkciu na dekrementáciu v k-free a, a bude tam ešte nejaké používanie napríklad 1 tak vtedy ešte ne neodalokujete, ale ako náhle e klesne to počítadlo na nulu, tak vtedy môžete tú stránku odalokovať. Na zvýšenie referencie, tak tam je to podobne, treba iba zamknúť to počítadlo, zvýšiť o jednotku, odomknúť. No a tuto, ako som spomínal, ak je nenulové, tak odchádzate z toho káfry, ak je nulové, potom odalokujete. A, a, potom máme tu ešte niečo. A tam ešte nejaké detaily sú tam. Volanie bez zámku, aby nenastal deadlock. No a to zvýšenie referencie, ako som spomenul, že by malo byť počas uh, toho forku a zase o zniženie referencie sa postará viac menej automaticky už aj ten Kafri, ak to budete mať dobre urobené. A potom znižiť referenciu treba v, uh, zabezpečiť v tom samotnom handleri copy on write. Napríklad aj tým volaním Kafri. No a samozrejme, pán prednášajúci ešte pripomína, že toto sú pseudokódy, takže to treba do C prepísať. Tamto predtým bolo C. -čko. Toto to treba prepísať. Čiže neviem, ako viac menej je tam všetko vysvetlené, takže, uh, neviem, je, je, to, je to teraz jasnejšie, že čo treba robiť, alebo treba nejako bližšie. Alebo neviem, keď napíšete, že ste sa zasekli a je to tu, no tak dobre, je to v poriadku. Bo keď napíšete, že ste sa zasekli a je to tu všetko napísané, tak neviem teda, že kde je problém. Treba si to najskôr napísať, vyskúšať a potom. Alebo ako hovorím, je to, tá úloha má viacej tých častí, najskôr treba mať ten alokátor napísaný, a potom treba aj správne použiť tie volania na tých rôznych miestach v kóde. Aký parameter treba odoslať funkcii ints ref vo funkcii uvm copy? No, ja si idem dať ešte toto prezentovať, nech je to vidno dvakrát a idem sa na to pozrieť. Čiže to je otázka ohľadom sledovania referencií rámca. A je to otázka ohľadom increv, to bolo tuto. A teraz, aký parameter? No, čiže parameter to je fyzická adresa v tomto prípade tuto, lenže samozrejme potom treba do toho poľa používať index, čiže to už je na vás, ako to implementujete, že či toto bude fyzická adresa alebo index, ale potom do toho poľa treba použiť uh, toto makro na výpočet, ktoré je hore dané. No ale konkrétne otázka bola, že aký, uh, aký parameter vo funkcii UVM copy. UVM copy. UVM copy. Čiže tam a tam sa zvyšovala tá referencia. No, nie, niekto vie poradiť z tohoto. Asi už z toho názvu tej a, toho argumentu by to mohlo byť jasné. niekto napíše, alebo je to až príliš jednoduché. Žiadna odpovedza zatiaľ. Čo chceme zvýšiť počítadlo podľa všetkého, PA, správne. Čiže je to fyzická adresa tej stránky, ktorú kopírujeme. A nie je to jediná, je to, je to viac tých stránok. No a keďže sa bude používať aj v rodičovskom procese, aj v tom detskom procese, tak použijeme... Uh, tú fyzickú adresu ako argument, ale samozrejme je na vás potom, kde prekonvertujete tú fyzickú adresu na index v poli referencií. Čiže tam niekde treba urobiť v tej funkcii to prekonvertovať, pretože keď použijete tú adresu ako index, tak to nebude fungovať. Čiže to tam treba urobiť. A napríklad v tej funkcii a potom môžete použiť tú fyzickú adresu ako argument. Ako vlastne funguje log, prečo sa používa? Hmm. Je to k, k tomuto cvičeniu, že? Loky už boli na... Bolo to vysvetlené na prednáške? Bližšie? Lebo už aj na seminári som to spomínal. Uh, mohol by skonkretizovať, že či ho zaujíma princíp, ako sú implementované funkcie, pretože tomu tomu vlastne sa budeme venovať zvlášť na budúcej prednáške alebo ho zaujímajú iba použitia. Lebo, lebo princíp, že ako sú implementované tie funkcie, tak to budeme brať až na ďalšej prednáške. A zatiaľ sme sa len venovali tomu, že ako ten zámok funguje, ako ho použijeme. Takže to by som, to by som nešiel asi do detajlov, ako sa implementujú funkcie na získanie a uvoľnenie zámku. Mhm. Tak bude zodpovedané na ďalšej prednáške. No a medzičasom ďalšia otázka. A ja by som sa chcela spýtať k tomuto. Tí vnímavejší si neskôr môžu všimnúť, že pre niektoré rámce fyzickej pamäte v poli nebudú jestvovať záznamy a pre niektoré rámce fyzickej pamäte sa zasa nikdy ich stav v poli nebude meniť. To je myslené to pole, kde si ukladáme cenotref. Um. A teraz ano. ktoré, že nebudú jestvovať ano. záznamy alebo... Ak môžem k tomu zodpovedať, tak no. áno, jedná sa o to pole CNTRF, pretože ak si všimnete, tak v tej inicializačnej funkcii potom, kde sa tie počítadla zvyšujú, tak sa aj zvyšujú referencie pre stránky samotného poľa. No ale keď sa už potom vyvolá funkcia, ktorá robí zoznam voľných rámcov, tak tá ide od konca tohto poľa. To znamená, že medzi voľné rámce sa nikdy nedostane ovšem to pole tých referencií. Takže tam budú len nejaké položky v tom poli, ktoré sa týkajú aj stránok, ktoré využíva samotné pole, vo rámcov, ktoré využíva samotné pole referencií, ale nikdy sa ich hodnota nebude meniť. A keď... To je ten áno, presne cyklus od riadku 7, kde sa inicializuje adresa. Takže tam vlastne máme, tam máme adresa a to je za symbolom end kernelu. To znamená, že nič predtým sa nebude ani počítať v tej rámke. Čiže to sú, to sú zasa tie rámce, kde sú všetky údaje aj text, čiže kód jadra. Tie vôbec nebudú vystupovať v nejakých referenciách a keďže Uh, toto pole ešte sa len ide vytvárať lebo nevieme koľko sa pamäte použije tak nemôžeme dopredu vedieť že odkiaľ počítať odkiaľ nepočítať rámce tak preto vlastne sa referencujú aj rámce kam to pole spad, kam to pole ukazuje a to je teda dôvodno. tým že nevieme aká bude veľkosť ale to sa dynamicky vypočíta zábehu pomocou frame tam je premena frames, počítadlo rámcov a tým, že nevieme, že za akou rámkou je spúšťaný operačný systém XV6, to je dynamický parameter, tak ten počet frémov rámcov, fyzické rámky sa bude meniť podľa toho, že koľko je, aká je veľkosť rámky. A uh -huh. no ono to vlastne tu je obmedzené tým fistopom v tom našom prípade. Bym, tak sa to by sa to dalo aj vopred vypočítať cestu. Áno, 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 ale to je maximálna veľkosť a ak chceme optimalizovať použitie pamäte, tak ovšem vtedy to je menej. A to je tento prípad. Videl som aj riešenia iných študentov, čo sú dostupné na webe, kde vlastne počítajú s tou maximálnou veľkosťou a urobia pole staticky ešte v rámci datovej časti jadra a vlastne celý tento dynamický mechanizmus sa dá aj tak obísť, čiže toto nie je jediné riešenie. No dobré teda. Otázky nie sú, tak asi všetko. Tento týždeň pracujte na e, vláknách a vidíme sa na seminári k ďalšiemu labu a potom aj na cvičeniach k danej téme. Tak sa s vami lúčim, Pekný deň ešte prajem a dovidenia.